Ricky Warnockom a Cercle Brugge. Súboj medzi týmami, ktoré v minulej sezóne domácich súťaží obsadili štvrté miesto. Najmä Cercle zaznamenal naozaj fantastický priebeh minulého ročníka a vďaka tomu sa poprvýkrát od roku 2010 predstavil pohárovej Európe. Okamžite sa ale musí brániť. Veľká príležitosť Varleson so zákrokom. Bola tam šanca Kyla Wessela, domáceho kapitána. Najvyššia príležitosť pokračuje aj naďalej. Pravichov out do pokutového územia. Ešte sa tam ponúka príležitosť. Netrafil to ideálnym spôsobom ani Nazíňo, ani Olajkbe, ale bude to rohový kop, ktorý si teda v úvode za hráčov, ktorí hrali v pohárovej Európe, má tie štarty za Sporting Lisabon. Prudký center do malého vápna, golman McCrory len vyboxoval. Ešte Zomers. Z tohto už ohrozenie brány nebude Edgaras Utkus. Denky. Teraz ale spätnou prihrávkou našiel v podstate len Wessela, toho ale defenzíva zelenočiernom odzbrojila. Súboj o loptu pod kontrolu. No, musíme si počkať, kto ju dostane. Ale vyzerá to, že to budú hostia, pretože Kristián Ravík to spracoval a už sa vyberá smerom dopredu u Atara. Preniesol to na Olajkbeho. Abu Francis skúsil to z druhej vlny, ale páli výrazne mimo, výrazne nad. No, tu z pokutového územia. A ďalej však majú držaní domáci. Tu sa ale otvára priestor na rýchlu kontru. Uatara videl voľného Olajkbeho na druhej strane. Olajkbe je v šanci, ale páli mimo. Súboje, po ktorých sa Píšťalka neozvala. Hoci domáce tribúny si pýtali výst hlavného rozhodcu. Tu je otvorený priestor pre Olajkbeho, ktorý sa pretlačil k tej lopte. Zomers, veľká šanca, výborné reflexy McCroryho po hlavičke Abdula Uataru. Aktivita stále pokračuje, Kevin Denky. Kombinácia s Van der Bruggenom, Denkyho prihrávka pred bránu, Uatara ubránený. McCrory loptu má vo svojej moci. A práve cez Hartpool a Madruel sa dostal teda do Kilmarnocku. Matthew Kennedy. Kennedy mu sa podarilo ocentrovať, lopta prepadala pokutovým územím. Ani Wessel, ani Armstrong sa k nej ale nedostali. Galčanov center prepadol golmanovi McCreemu, ale napokon to defenzíva vyriešila. Škótsky golman napravil to mierne zaváhanie. Pravdepodobne dlhý aut do pokutového územia, ktorý príde. Hlavičkové zakončenie nenarobilo problémy Varlesonovi. V závere prvého polčasu nám spoza tribún vykúklo aj stavené na polčas. Druhý výkop majú hostia, ktorí po zmene strán budú hrať sprava doľava. Garmáš. Hlavičkové zakončenie nepresné. Abdulkadir Uatara sa nedokázal pri tomto. A všetko začne od Varlesona Oliveiru. Tu sa uvoľnil, aj zakončil Kazim Olajkbe. Je to gól.
Sarkoblugy otvára skóre a zhruba tisícka hostujúcich fanúšikov vybuchla v erupcii gólovej radosti. Ešte raz sa pozrieme na celú tú situáciu, ako si tam Olaďbe spracoval tú loptu a vypálil. Nebal sa vziať to na seba z hranice pokutového územia. Nedal šancu Robimu McCrorymu. Brugy v príprave na túto sezónu zdolali Larnaku a remizovali s Monakom. Mali teda tak výrazné leto, čo sa týka prípravných zápasov ako súper. Olajkbe posunul Denkimu. Denki si to hodil na zakončenie. Ešte jedna dorážka nesadla Zomarcovi. Opäť McCrory podržal svoj tým. Denki gólom zaváňal. Center opäť prináša hlavičkové zakončenie, ale brankár Varleson v tomto prípade nemal vážnejšie problém asistentov. No a pripravujú sa úvodné zmeny. Budú teda minimálne dve. Bruce Anderson a Liam Polworth už sa chystajú. A chystá sa aj táto príležitosť, ktorá končí gólom. 70. minúta, vyrovnané 1-1. Opäť parketa pre Frasera Mariho. Vo vápne pomerne husto, center na prednú žrť. Lopta stále ešte nebola odvrátená z nebezpečnej zóny. Tlak Kilmarnocku bude pokračovať. Murphy uvoľnil sa cez dvojicu brániacich hráčov. Jeho center ale zastavil Van der Bruggen. Wessel to posiela do vápna, Utku si dal pozor ešte, ale Murphy páli, vyprášil rukavice Varlesona, ten ale na bližšej žrdi pozorný a pripravený.